Áno. Ja rozprávam, kým prídete. Či ako? Ale sme vám takú peknú poslali. No. To človek. Ja trúba, stará. Ja som vedel, že to budú takéto komunikácie, viete, marná sláva. No, ja som sa tešil, že sa tu budem k vám aspoň za spodku prihovárať, ale stalo sa a podarilo sa vytrepať sem. No, vážení a milí priatelia, keď som sa už sem medzi vás dostal, bol som veľmi milo privítaný, ďakujem vám veľmi pekne. Tak sa... Tak sa vám musím zoveriť, že som veľmi rád po niekoľkých rokoch prišiel do tejto krásnej podpojenskej, no, podjavorskej dediny. Dvoch pôvodov. Keď tento môj zlatý kamarátik Janko Gábor bol ešte rýchtárom a mal okrúhle výročie nejaké, tak si ma sem pozval ako dobrého kamaráta. A ja som si zaspomínal na tieto dve krásne dejiny, na jeho rodnú a na moju hroď. V čom sa tieto dve krásne dejiny podobajú? Alebo čom utkveli v pamäti? To hľadám, no my sme starší asi cítia, o čo ide, pretože aj budínsky, vlastnícky hlavne, aj hrobocký, ako by sa to tak povedalo, no povieme, že zbojníci. Zbojníci boli povestní, že? A my sme sa na hrobote hrdili. A môj starý ocko, ktorý bol, to je tá druhá otázka, môj starý ocko, ktorý bol tu na Javorí, horárom u pána Grófa Cíčího, tak ten sa veľmi často zmieňoval o týchto budinských švárnych čuhajoch. A ja som veľmi rád, že som sa dostal medzi takýchto parádnych ľudí, ktorí sú nám Hrubočanovými blízky. Majte sa krásne. No ale všetko... Ty si chceli vám to niečo hovoriť? Hej, tak toto, dobre. Je to týčko o to. Mne sa už, viete, veľmi ani nechcem, to mi je, keď je človek starý a šaptavý ešte k tomu, tak sa veľmi nechcem chodiť a ja vždy strpám, či na tú vínu hore nebude zase nejaké trápne schodisko, ako napríklad detve, a potom, keď bolo tak pred týždňa, ešte dvomi týždňami také vyznamenanie zaslúžili pracovníkov, a teraz tých šaptavých dedov a detí, a postavili tam trepu po tých schodoch, no to je trapas. No, čiže radšej zostať dolu, čúšať čúško a strpať, ako to všetko dopadne s ostatnými. Janko, hovor. No, ďakujem tu pekne. Keď sme pripravovali túto akciu, takže bolo by dobré nejaký priateľa si zavolať nejakého hostia. Ja som priateľa, akože všetci ste priateľa moji, ako bolo za akého priateľa zavolať, tak som umeral po takéto starého kamaráta Krížu. Ale som s tebou myslím, že či to neudobre. Takže keď som ho pozval, no tak čo, tak to by som tu aj tebe nebolo dobre. Ako tak, no tak ma veľmi potešil, a myslím, že všetci nám potešil. Môžem to zvýtať svoje. A pozývam na to telefonníke také trochu, to ten, kto nám to zafroval, ale ho pozývam za prstne oca. A ja mu to sľubujem, že keď budem mať 100 rokov, že mu to vrátim. Ďakujem pekne, veď to je nie tak ďaleko, ešte čo je to 10 rokov už. No ale ja sa musím aj teraz trošku aj vážnejšie, ako bývalý spevák, pozastaviť na tým, že tento môj vzácny priateľ Milanko je 6. CD-čku. 5. Ale 5 je veľa.
No to je niečo fantastické, viete? To má málo to. A takým niečo sa nemôže pochváliť ani môj kamarát Milan Krížo z roboti. Ale jeho kamarát, stále na to. No. A som veľmi rád, že sa môžem teda na tomto piatom mojom krstniatku zúčastniť ako krstný otec, ale to tam aj nepatrí, teraz hovorí, že tu nie krst, ale uvádzanie do života, takže ho uvidíme, aby sa ono držalo a aby robilo radosť nielen nám, folkloristom, ale všetkým ľuďom, ktorí majú ľudovú pesničku radi. Držme mu palce. Stalo za to, aby sme prišli. Čo treba polia, to je podpoliarský všelý. Môžem vám povedať, priateľia, že ho môžeme jeden uviesť do života, ale aj pokrstiť. Vemeno. Na zdravíčko všetkým. Ďakujem všetkým. Ďakujem za krásne prijatie, za pokrst. My sa vám darím. Dobrý do zdravia.